Túžba po šťastí alebo kríza stredného veku. S mamou sme sa rozišli, žijem každý po svojom. Manželova nevera Silvia ju prinúti hľadať odpovede. Ako sa máš? Asi ti nemusím vysvetľovať, ako sa cítim. Romantická komédia. Byť pri sebe. Byť spolu, môcť sa jeden na druhého spoľahnúť. Nechcel som ťa zraniť. Zranil si. A čo bude ďalej? To je šťastie pre mňa. Apropo šťastie. Vo štvrtok o 21:30 na Jednotke.